No tak, dcerka, už neplač, neplač. Ubližuješ si, neplač. No tak, moja. Mami, ja to už nevydržím. Ja to nevydržím. Cerka, ticho, ticho, ticho. Ešte to začuje tvoj otec. Pri večeri nepovedal ani slova. Všetko drží len v sebe, nevie sa vôbec uvoľniť. Celý je chudák napätý. Nech to pokojne počuje. Nedokážem to, nechcem ho. Ticho, dcerka, prosím ťa pekne. Ja sa snažím spracovať ocka moja. Pracujem na ňom pomaly a trpezlivo ako na čipke. Ty len dôveruj svojej mame. Buď trpezlivá moja a dôveruj mi. No tak. Dusím sa, mami. Dusím sa, keď musím nastúpiť do toho auta a pozrieť sa do tváre toho muža. Už sa nedokážem ani nadýchnuť. Ja ti navrátim, ty dcérka. Ty ma len počúvaj a upokoj sa konečne. Neboj sa, všetko dobre dopadne. Pozri, dnes som sa rozprávala s Halilovou mamou, s pani šerife. Naznačila som jej to. Naznačila som jej, že to asi nepôjde. Dobre to pochopila. Nič sa ty neboj, ani ona tú svadbu v skutočnosti nechce. Že hrá. No, tak vidíš, počul to. Čo mu teraz poviem? Prosím ťa, buď ticho a upokoj sa. Dobre, čšt. Ha? No, Riza. Pred deťmi som nemohol hovoriť. Ty už nemáš vôbec žiaden rešpekt voči mojim slovám? Čo sa stalo? Vidím, že si... že si sa na mňa poriadne nahneval, je tak? Išla si za pani šerife bez môjho vedomia. Išla a čo má byť? Vari, nemôžem? Nemôžeš. Nemôžeš za ňou ísť iba preto, aby si tú ženu urazila. Čo sa stalo? Aké urážanie? Pre pána, ako si prišiel na to, ha? Čo sa stalo, Riza, povedz? Naznačila si jej, že ich syn nie je pre nás dosť dobrý. Zlomila si jej srdce. Toto si chcela? Vari, sa to patrí? No teda, pre Boha, nepovedala som jej, že jej syn nie je pre nás dosť dobrý. Nič také som jej nepovedala. Ver mi, nepovedala som jej ani toľko, čo tebe. Povedala som iba, že chodí do školy a že je ešte mladá. A čo je na tom zlé, ha? Ty si nerešpektovala moje slova, Zehra. Im sa všetci otočili chrbtom nášmu synovi. Tak ho oni zamestnali ako slušného človeka a dali mu zarobiť. Potom poctili našu dcéru tým, že prišli požiadať o jej ruku tak, ako sa patrí podľa našich zvykov. Uvedomuje si, do akej situácie si ma dostala v očiach ostatných? Riza, vieš, do akej situácie si dostal ty mňa, ha? A do akej situácie si dostal svoju dcéru? Riza, pre Boha živého, ona ho nemá rada, nepozná ho. Keď si sa vydávala v mladom veku ty, tak si ma hneď dobre poznala a mala rada, milá Zehra? Nie je dnes celkom iná doba, Riza. Môžeš porovnávať mamu a dcéru? Nemôžem. Nemôžem. A čo bude potom? Zabudla si snáď, čo sa písalo v tom časopise, pani Zehra. Zabudla si. Ty chceš, aby držala krok takýmto spôsobom? Takto má predbehnúť svoju mamu?